Na svete je zatiaľ len 18 miest, ktoré nesú označenie Authenticity, originálne mesto, výnimoční ľudia. Liptovský Mikuláš sa stal 19. na Slovensku 3. Podpisom memoranda to potvrdili primátor Ján Blcháč, predseda Úradu priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky Pavol Gregorčok a námestník riaditeľa Kriminálneho úradu finančnej správy Štefan Ondrej. Potvrdzujeme naše dlhodobé remeselnicko-výrobno-služobné tradície a ich vlastne prejav dnes v súčasnej dobe. Naši podnikatelia, naši poskytovatelia služieb sú veľmi úspešní v rôznych sférach, v tých tradičných, ako sú kožiarska výroba, mliekarenská, liehovarnická, ale aj v nových odvetviach, ktoré prichádzajú. To sú tie digitálne záležitosti a rôzne vedecko-výskumné projekty, ktoré sa tu rozvíjajú. Prestížnu iniciatívu zastrešuje Úrad Európskej únie pre duševné vlastníctvo. Najväčšie výhody sú v tom zviditeľnení mesta ako takého. Zviditeľnení v tom, cez čo mesto je vnímané. To znamená aj cez tú podnikateľskú verejnosť, cez tie výrobky, cez ten priemysel, ktorý sa tu vyrába a v neposlednom rade aj cez turizmus. Samozrejme, že tie snahy, ktoré cez akcie a tie podujatia, ktoré počas roka budú prebiehať, je dostať do povedomia verejnosti, čo to právo duševného vlastníctva je, čo je to duševné vlastníctvo ako také a ako je ho možné chrániť. Pretože to je to, prečo sme vlastne tu a cez to zviditeľniť aj tento región. Výsledkom má byť nejaká registrácia nových práv duševného vlastníctva. Či sa jedná už o ochranné známky, dizajny alebo zemepisné označenia. Mesto momentálne už pracuje na založení Liptovského inovačného centra. Bude mať za úlohu podporovať inovačné ekosystémy na území Liptovského Mikuláša a v spolupráci s regionálnym centrom Inovie, čo je inovačné centrum Žilinského kraja. Budeme zastrešovať aktivity v celom regióne Liptov, čiže Horný, Stredný aj Dolný Liptov za účelom podpory podnikania, inovačného zmýšľania prostredníctvom nejakých vzdelávacích aktivít aj pre žiakov stredných škôl, pre odbornú aj neodbornú verejnosť a zároveň prepájanie jednotlivých entít v regióne. To znamená firmy na jednotlivcov s inovačným potenciálom, ale aj firmy medzi sebou zároveň a takisto aj firmy s výskumnými entitami, alebo teda výskumnými kapacitami a zároveň s municipalitou ako takou. Prvou spoločnou aktivitou troch strán memoranda bolo stretnutie s miestnymi podnikateľmi na Mestskom úrade v Liptovskom Mikuláši, kde im okrem iného predstavili význam a prínosy projektu. Čo sa týka ochrany duševného vlastníctva, tak je to veľmi významná vec, ktorú vlastne si podnikatelia, keď začínate podnikať, moc ani nevedomujete. Ale prídu vám vlastne chvíle, keď vás to prekvapí. To znamená, buď začnete používať nejakú značku, ktorá možno nemali ste používať, alebo používate nejaké označenie tovaru, ktoré by ste nemali používať. A práve dá sa povedať, že ten rozvoj podnikania sa dostal do takého stavu, že myslím, že už treba, aby práve pri tom vzniku toho podnikania, aby tí ľudia si to začali uvedomovať. To znamená, že nielen niečo vymyslieť, ale keď tomu dávam nejakú značku, keď chcem si ochrániť svoje autorské práva, aby bol niekto, kto vlastne nám k tomu v tom pomáha. To som rád, že vlastne sú prinesení do Liptovského Mikuláša takíto ľudia, ktorí nás edukujú v tom, ako to robiť a ako si to duševné vlastníctvo ochrániť. Cieľom európskej iniciatívy je ochrana historických, ale aj nových hodnôt a produktov.